Dobře, mě teď poslouchejte, nebudu to víckrát opakovat. Každý z nás má nějaký sen, no každý z nás je opilcem. Někdo chce být jen poslancem, dobře se mít, to všichni chcem. Nikdo ale není. Vážení občania Československa, dnes sme sa tu stretli, aby sme pomohli našej krajine. Podľa posledných štatistík zahraničný dlh Slovenskej republiky opäť narástol. A preto dnes, vďaka tejto bohumilej akcii, chceme aj my prispieť svojou záslužnou činnosťou trošku do štátnej pokladnice. Rozhodli sme sa, že výťažok z daní a DPH z alkoholu, čo dnes vypijeme, bude minimálne 200 eur. Ale hlavnou úlohou tohto stretnutia je, aby sme očistili meno pankáčov. Potlesk poprosím. Kone moje hije! Pretože je dlhodobo utajované, že najväčším prínosom pre štátnu pokladňu nie sú nadnárodné korporácie, ani veľkopodnikatelia, ale my pankáči, ktorí dennodenne obetujeme svoje zdravie, životy a osud. Vy si naozaj myslíte, že nás baví stále piť? Mňa to baví. My to robíme pre vás. Nehovorím to. Občania, bratia a sestry. Všetko je len pre blaho vás, vašich detí, aby mohli chodiť do školy, dôchodcovia do nemocníc, nové zbranie pre armádu a ďalšie podobné dôležité veci. Chceli by sme vypiť ešte viac, aby zostalo aj na kultúru a prírodu. Ale už naozaj nevládzeme. A to je prvá obeť. Naše srdcia sú zatvrdnuté. Prvá punková a pečeň obeť. ešte viac. Preto nám pomôžte a príďte na Happy Punk 3 10.10.2015. Pomôžte. Moje číslo účtu je 8754212 .1077. @gmail.com. Ako to môžem takto Nikdo ale není to, co by si přál. Někdo nemá prachy a jinej by se bral. Jo, každej z nás. Na Happy Punku 2015 uvidíte malomocnosť prázdnoty, Punk Floyd, inseminační stanice, Ilegality, Vision Day, SAS, padla na hlavu, jeho skromnosť a personál, odpad, začiatok konca Papundekel a Drozofila, čo je naša kapela. a kurva si to užite 10.10. Happy Punk! Kurva!